Ahoj, ahoj! Zdravím všetkých odberateľov Gmarket kanálu. Som šťastný, že máme toľko odberateľov a že niekto počúva tieto naše keci, alebo moje konkrétne. Dnes by som vám rád povedal niečo o nazvučení sa v klube. Predovšetkým treba povedať, že tí, kto vlastnia kluby a komu sa s tým chce ešte v dnešnej dobe kašľať, tak tých treba chváliť, velebiť a nosiť na rukách. Takže asi toľko na úvod. Čiže ak sa vám podarí vybaviť koncert v nejakom takomto klube, tak ste dobrí. Treba sa podľa mňa hlavne správať veľmi pokorne k tým ľuďom, k celému tomu personálu, pretože udržať si v dnešnej dobe klubík, či už to kvalitný alebo nejaký úplne začiatočnícky, tak je veľmi náročné. A ako by som postupoval s kapelou, keď my takto chodíme, tak ako by som postupoval pri nalodení sa do takéhoto klubu, ako by som sa tam správal, ako som už povedal, teda tá pokora, celkovo tá komunikácia, treba sa očúkať vždycky, to tam je také napínavé, že oni nevedia, čo ste, vy neviete, akí sú oni, takže treba to veľmi tak citlivo skúmať, toto napätie, treba tam určite prísť oveľa skôr, zistíte si, či tam je nejaký backstage, aby ste si tam mohli naložiť vaše rárohy, lebo ak to máte napríklad bicie akustické, z toho je milión obalov, všade to tam je toho plné priestory, čiže aby som sa dohodol so zvukárom, ako postupovať, pekne by som si to tam upratal. Po dohode s ním už vopred určite máte dohodnuté ridery, teda podklady a ste mu určite poslali, takže to si len preletíte, či to skutočne všetko tak je. Ak máte nejakú vlastnú aparatúru, tým myslím nejak viac od posluchu, vlastné mikrofóny, kábel, stojany, tak tomu všetko oznámte. Veľmi opatrne, opäť sú to veľmi citlivé veci, pretože veľa z tých majiteľov, alebo teda toho stafu tam okolo, tak väčšinou si tí ľudia to dosť tak akože vážia tie svoje veci a tie ich sú najlepšie a samozrejme zase tie vaše sú najlepšie, takže tam môžu vzniknúť niekedy takéto napätie. Tak sa dohodnite s nimi, čo a ako veľmi v takej priateľskej atmosfére. Doporučoval by som taký zlozvyk odstrániť po naladení sa bubeníka na pódium, tak bubeníci väčšinou akusticky a v takých divokých metalových kapelách sa začnú rozohrávať. Prosím vás, kúpte vášmu bubeníkovi za 30 € pad bubenícky, davrite ho niekde do nejakej miestnosti a tam nech si cvičí, pretože keď si zvukár šteluje bicie a ladí si ich a tak, a keď mu tam on buchne nedbalo po nejakom prechode možno alebo nejakej činele, tak ten zvukár je dosť potom z toho ohlušený, ale aj všetci tí ostatní kapelmani, čiže ja by som sa šetril pred tým, než sa ide hrať, pretože budete potrebovať veľmi veľa energie na večer. Takisto by som sa možno zdržal aj alkoholických nápojov, ktorí z vás potom urobia veľkých hrdinov, ale keď si to potom človek pozrie na videu, tak je to dosť také ošemetné. Samozrejme, nie všetci na mňa pôsobí alkohol úplne že katastrofálne a nie som potom v dobrej kondícii a možno na vás zase lepšie. Čiže skúste sa nejak dobre nazvučiť, dohodnite sa. Ak máte vlastného zvukára, to je veľmi zase zaujímavá téma, tak skúste sa zoznámiť, majiteľ podniku, zvukár, aký tam nejaký erárny, skúste to doladiť. Nie vždycky je to prínosné, ak máte vlastného zvukára, pretože on nech sa zoznámi s vašim pultom a ak náhodou je tam viacero kapiel, tak možno, že to je ešte viac na škodu ako na užitok, my sme to skúšali. A nebolo to vždy ideálne, pretože ak je tam nejaký zvukár zavolaný, ktorý má luxusný pult, tak väčšinou nechce, aby mu tu do toho niekto rýpal. Takže aj to je také otázne, že či si brať vlastný zvukár alebo nie. A niekedy je to lepšie možno nechať na toho, ktorý tam je ako doma. Čiže to máme také klubovú scénu. Pokiaľ to robíte v nejakom takom poviem, že kamarátskom prostredí, nejakej neviem čo, chate, tak tam si to samozrejme musíte spraviť sami, očakujte si priestory, väčšinou to býva nejaká jedáleň, ktorá sa veľmi ozýva, takže tu by som zapratal možno nejakými závesmi, aby to tam ako tak znielo, pretože je veľmi dôležité, ako to hrá, potom tí ľudia
ak sú ohúčaní z toho a ak ste na nich arogantní alebo nejaký taký nepríliš príjemný, tak už viackrát nemusia prísť nie len na váš koncert, ale možno aj do toho klubu. Už som videl fakt veľmi veľa klubov, ktoré skončili na zlom zvuku a na zlých kapelách, ktoré absolútne nerešpektovali nejaké takéto veci. Muzikant hrá pre ľudí a musí byť veľmi pokorný a musí byť vôbec rád, že tam niekto príde a nesmie byť proste arogantný a čo sa týka aj toho zvuku, že by som dal celé všetko dolu, bice by som fakt dal nejakým plexisklom, ale aj to takisto nie príliš pomáha, možno by som to obalil nejakým závesom z časti, čiže na stage by som bol čo najtichší a aby sa potom dalo von ladiť ten zvuk, pretože keď si gitarista vypeckuje svoje lampové kombo, tak potom už s tým zvukár nič nerobí a musí to celé potom dávať hore a je to strašný rachot a tí ľudia z toho nemajú zážitok, takže celkovo by som išiel úplne čo najtiššie na stage a aby z toho bol dokonalý zážitok, čiže ja by som sa pred tým koncertom šetril, koncentroval a pekne atmosféru spravil vďačnú s tým klubom daným, že tam vôbec môžete vystupovať a takisto, aby to bolo aj z vás cítiť, že ste vďační, že tam prišli na vás tí ľudia. Podľa mňa, ak toto bude zachované, tak vždycky budú na vás chodiť ľudia, ale aj do toho daného klubu, to mám tak odsledované, pokiaľ si myslíte, že ste nejaký super hrdinovia, no tak neviem, či to je tá správna cesta. Verím, že tento super pokec vám pomohol nejakým spôsobom. Buďte pokorní, pracujte na sebe a rozmýšľajte nad tým, čo robíte. Podľa mňa to je úplne že ideálna vec. Peace.